Ex-minister dopravy a poslanec za Smer Ľubomír Vážny predložil Národnej rade návrh na uznesenie k diaľniciam. Žiada, aby vláda vzhľadom na utlmenie ich výstavby nepristupovala k zvýšeniu cien diaľničných nálepiek pre fyzické osoby a vozidlá do 3,5 tony. Bývalý šéf rezortu dopravy chce, aby sa parlament uzniesol na tom, že zastavenie PPP projektu diaľnice D1 negatívne ovplyvní odstraňovanie regionálnych rozdielov. Viac už z parlamentu povie Juraj Jedinák. Dobrý večer. Ľubomír Vážny ako jeden z predkladateľov v uznesení žiada aj predloženie správy parlamentu o výstavbe diaľnic. Obáva sa tiež ohrozenia rozvoja slabších regiónov. Vidíte to na považí, že 90% úspechu v rozvoji regiónu je cesta. 10% je daňové a legislatívne predpisy republiky, odvody a je celkové podnikateľské prostredie. Strata pracovných miest v stavebníctve a následný pokles HDP je podľa Andreja Ďurkovského z KDH mýtus. Argumentuje správou štatistického úradu. K medziročnému rastu výkonnosti ekonomiky prispel výrazným spôsobom pozitívny vývoj zahraničného obchodu. To znamená, vôbec sa tu nehovorí o stavebníctve. A krutá pravda v rámci stavebníctva je to, že to už minulý rok hlásilo prepad 11%. Ondrej Matej z SDK UDS navyše tvrdí, že na diaľničných stavbách pracujú české, maďarské či poľské firmy. Naši stavebníci dneska tam nie sú, respektíve keď sú, tak sú a robia práce, ktoré sú nižšie o 20, respektíve 30%, pričom ten celkový profit odchádza z toho niekde inde. Žilinský župan za Smer Juraj Blanár kritizoval, že v programovom vyhlásení vlády je diaľniciam vyhradený len malý priestor a žiadne konkrétnosti. Nie je tam ani jedna cifra, ktorá by hovorila o tom, čo postavíte. Iba hovoríte o tom, že budete rýchlejšie stavať. Súčasný minister dopravy Jan Figel sa bráni, že výstavbu nezastavil a argumentoval dnešnou novinkou. Bol som pri podpise výstavby ďalšieho úseku D1 Jablonov Studenec. Zároveň práca na najbližšom verejnom obstarávaní začiatkom novembra na 2 9-kilometrových úsekoch pri Levoči. Diskusiu uzavrel opäť Ľubomír Vážny a odmietol častú kritiku koaličných poslancov, že nedostatočne čerpal eurofondy. Operačný program Základná infraštruktúra za roky 2004 až 2006 bol vyčerpaný v roku 2008 na 100%. Pýtam sa, nečerpali sme teda eurofondy? Táto diskusia bola viackrát počas dňa prerušená pre iné aktivity parlamentu, preto sa nakoniec k hlasovaniu o uznesení poslanci nedostali. Dá sa však očakávať, že koaličná väčšina návrh odmietne. To je na teraz z parlamentu všetko.